No, fakt je ten, že... Viete, čo je dobrý príklad? Keby napríklad dojdete, napríklad každá žena, skoro, dajme tomu, že 50% žien niekedy malo one night stand, hej? Dajme tomu. Alebo 70% žien, ja neviem, proste vysoké číslo, má niekedy one night stand. Keby dojdete do triedy a spýtate sa dievčat, že ktoré z vás podľa vás budú mať one night stand, tak možno jedna z celej triedy vám povie, všetky sa budú tvariť náslušné. Proste vy vychádzate z toho, že tie baby vám hovoria za prvé pravdu, za druhé vychádzate z toho, že vedia, čo chcú a podľa mňa objektívne je otrasná rada vraveť chlapcom, že správate sa presne tak, ako vám dievčatá napíšu, pretože všetci sme videli, ak sme mali trochu otvorené oči, že dievčatá si práve že vyberú toho grobiana, toho, čo ich ignoruje, toho, čo im neodpisuje, toho, čo ich si až tak neváži. 9 z 10 prípadov je ten, že dievča si vybere toho, čo žiadna kamoška by jej neodporúčala. A samozrejme, že bude vravieť, že chcem takého, ale potom takého zlatučkého dá do friendzónu a zobere si toho bad boya. Toto je že 90% prípadov a to, čo vy dávate tým chlapcom, je otrasná rada. A vy sa ich snažíte nasmerovať, pretože keby nie, tak neukazujete tie výsledky vašej práce, neukazujete, že pozrite sa, aké som mal pekné frajerky.